To sú naše hviezdy. Hviezdy nášho neba. Odpovedať nie vždy. Vedia ako treba. Poznajú už každý Slovák. Malý a či veľký. Každý čaká na ich slová. Čo zaznie z telky. To sú naše celebrity, rozprávajú samé hity. Na stretnutie s nimi pozývame I my. Dobrý večer. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne, dobrý večer. Ďakujeme. Priatelia, vidíte, čo sa deje. Ďalší pracovný týždeň máme za sebou. A čo máme pred sebou? Nuž pred sebou máme jednak víkend a jednak ďalšie pokračovanie našej zábavnej sondy do hlbín nevedomosti nášho národa. Prepáč, Oliver, ale musím sa smiať, Čo lebo sa čo si smieš? to tu povedal, že za nami je čo? Ďalší pracovný týždeň? No. A to ako vyzerá, že keď humorista robí? Však humoristi robia. Humoristi vôbec rehoceme celý deň, No. ne? Ráno vstanem a rehocem sa až do obeda. Potom sa trošku najem, potom po obede si pospím, lebo som z toho celodenného rehotania strašne unavený. O 4:30 sa zobudím a potom sa rehocem zase až do večera. Večer sa vyzlečiem, dám si dole košelu, nohavice. To sa manželka rehoce zase, no. Čo je? Ty povedal, že... Kolegyňa. Mimochodom, ako vieš. Viem si predstaviť, ale inak je to dobrá predstava. Takto si to aj ja predstavím, ako žije a pracuje humorista. Čo si hovorí? Mnohí ľudia si takto predstavujú, že humoristi sa len rehocu. Bohužiaľ, nie je to pravda. To je strašná škoda, že to tak nie je. Lebo my sme často v súkromí vážni ľudia a dokonca, a to musím povedať za nás oboch, že aj tak v súkromí neradi rozprávame vtipy, aj keď to ľudia od nás chcú. Áno. A to je hrozný fakt, že to od nás chcú. A ja z rôznych dôvodov nerada rozprávam vtipy, jednak si nepamätám. Žiaden. To už ten vek, pravda. Ďakujem ti pekne. A jednak to neviem naozaj. A ľudia to chcú. Napríklad nedávno som bola na zdravie na takej akcii, kde boli sami takí podnikatelia, bohatí, zámožní, všelijakí, taká smotánka. A zrazu jeden taký vysmiatý ku mne príde a povie, jej, pani Vacvalová, tak aj vy ste tu, no, humoristka, no tak čo, nepotešili by ste ma nejakým vtipom? A ty čo? A ja na to poviem, no ježiš, a vy ste milionár však a nepotešili by ste ma nejakým miliónikom. No a čo mu povieš? A potešila si ho, hej? Nie. Ani ja som ho nepotešila, ani on ma nepotešil, bohužiaľ. Ale inak, ja rada rozprávam veci, ktoré sa naozaj stanú. Ako to môžem naozaj, ja to hneď aj rozklebetím. Napríklad. Môžem, veď som ti to ani nepovedala. Tak zhruba pred 2 týždňami, jeseň, zima sa chystá, tak som robila taký poriadok v manželovom šatníku a povyberala som také staršie flanelové košele, teplé a také nejaké spodné prádlo, už nemoderné. Dala do takej platenej tašky, že to dám ku kontajneru, kde chodí taký milý bezdomovec okolo Horálečka. Pozdravím, no nemá televízor. A on si tam vždy niečo nájde. Tak som to tam odniesla a teraz mužovi hovorím, pozri, vyčistila som ti šatník a no a teraz peklo, lebo dáka z tých košiel, to je jeho srdcová záležitosť, on mne vyrástol a kúpil si ju ešte, keď stopom boli v Taliansku a no úplná tragédia. Ja hovorím, Ježišmaria, dobre, tak ti pre ňu pôjdem, tak už sa nezblázni. No, pôjdem večer s obsom, tak ti ju tam nájdem. No. Tak som šla večer s obsom, taška tam našťastie bola, no chvála Bohu, tak som začala sa v nej hrabať a zrazu ide človek, nejaký muž, poza mňa s obsom tiež a už som sa tak šeliakla, aby ma nebolo vidno, ale už čo, tak sa aj pristavil a povedal, pani Vacvalová, nehľadajte, pre seba tam nenájdete nič, samé chlapské veci. Ale to je pravda, vieš. No. Máme dobrú povesť. Ale to sa často v živote stáva, ne? Že niečo myslíte akože vážne a vzíde z toho humor. Napokon aj dnešní hostia budú v mnohom na túto tému. Áno, áno. Takže, ak dovolíte, prvý z nich je muž, podľa mňa hádam aj jediný na Slovensku, ktorý sa zhromažďovaniu takýchto všelijakých nepodárkov, nezmyselných návodov a všelijakých hlúpostí venuje priam systematicky. Je to náš kolega z televízie Markíza a môj dobrý kamarát Patrik Herman. Čau, Patrik, ahoj. Čau. Tak
tuto ku mne si sadni. No, partnera, súpera, protihráča mu dnes večer bude robiť muž, ktorý sa tiež snaží nejako dostať do literárnej formy všelijaké nezmysly a absurdnosti z našej politickej scény, čiže je to spisovateľ, v minulosti dokonca diplomat a v súčasnosti, čo by v súčasnosti? V súčasnosti otec populárnej televíznej moderátorky Adely Banášovej, pán Jozef Banáš. Dobrý večer. Vítajte. Vítaj. Tak páni, vítajte v našej zábavnej sonde. Jožko, ty máš takú populárnu dceru. Ty iste poznáš ten vtip, že prečo sú Slovenky také pekné? Že preto, lebo Slováci ich nerobili rukami. Ja som skôr myslel, že pretože sme ich nerobili my dvaja. No, ale tak Adela je samozrejme tiež pekná, tiež si ju ako asi nerobil rukami. Ale teda trošku je taká chudá na môj vkus. Neviem teda, čo vy si myslíte prítomní diváci, ale na môj vkus je trošku taká chudá. Čo si ty jej jesť nedával, alebo chuďa moje? Ja neviem, že či to môžem povedať, ale možno, že nadišla tá chvíľa, kedy by sa slovenská verejnosť mala dozvedieť, že tajomstvo Adelinej štihlosti nie je v zdravej strave alebo v športovaní, ale v trabante. Čo? No neuveríte, ale ja som za socializmu bol diplomatom v Nemeckej demokratickej republike a vtedy sme patrili medzi tú zámožnejšiu vrstvu a sme si mohli dovoliť kúpiť trabanta. A išiel som do NDR ako diplomat. No a keďže sme chceli ušetriť nejaké peniaze, tak sme si občas kúpili v Bratislave vždy nejaké závaraniny, konzervy a to sme vozili, aby sme ušetrili bony. Starší si pamätajú, čo boli bony. No a ešte aj staršiu dceru mám, Máriu. A tie deti vždy sme strčili tam dozadu, do toho trabanta. Do kufra. No tak to bol, pozor, to bol kombík, ale to bol plne naložené závaraninami a medzi tým boli Adela a staršia dcera Mária. Jedna konzerva, jedna dcera. Presne tak to bolo a teraz si predstav, že ona sa tak pozerala, túženie už sa blíže jar cez to sklíčko v tom aute von, že kedy sa oteplí a my sme chceli vyťahnuť sa aj tam ten nos priletil a nešlo to a už je to ostalo. No. Paťo, prepáč, že sa ti teda zatiaľ nevenujeme. Nadišiel teraz tvoj čas, ale vieš prečo? Lebo tak musíš spodniť takúto slávnu dceru. Ja mu to potom poviem. Pár rokov ju povoziť v trabante. Ale ja si myslím, že ty si veľmi nedocenený človek na poli zábavy, pretože v tej tvojej relácii, teda v Lampárni, ty tam niekedy také totálne nezmysly. Ja sa fakt, ale úprimne smejem na tom, čo ty tam ukazuješ a čo hovoríš. A ja si myslím, aj teda, čo si myslím, aj sme ťa o to poprosili, že by si teda mohol zdokumentovať tu niečo z tých všelijakých, aj si doniesol ako bombóniky. Krásne na tom je, že to vlastne prináša sám život. Ja som niekoľko exemplárov výtvorov ľudského ducha a ľudských rúk priniesol so sebou. Ja som nemohol priniesť všetko, to by mi nestačil kamión. Bohužiaľ, aj toto sú také príklady, ktoré sa bohužiaľ nevydarili. Máme tu napríklad takéto detské hryzátko, to sa dáva bábetkám, keď sa im tlačia zúbky a úžasný je návod na použitie a upozornenie na zadnej strane. Hryzátko ochladzujte v chladničke, nedávajte do chladničky. Čo myslíte, čo je toto? To je delfínik. Delfín, správne. Aké zvuky vydáva delfín? Taký on tak píska, nie? Otec bol kohút. Krásna knížočka s krásnym a pôvabným dvojzmyselným názvom Štátna služba, a teraz prosím pekne pozor, a odmeňovanie policajtov do vrecka. To je zo života. Hneď s návodom, že ako ich treba odmeňovať. Tak, do vrecka. Toto určite všetci poznáte, keď ste boli malí, to sú rukávy na plávanie. Mali krásny návod na použitie, kde je naozaj napísané, že sú to rukávy na plávanie s poznámkou na nosenie iba okolo pásu. To je tak pre Adelu. Toto
Úžasné. Teraz máme bábiku. Áno? Je to dievčatko alebo chlapček? No, dievčatko. Dievčatko. Áno. Vlasy, oblečenie. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Paťo, toto je neuveriteľné. To je aká vzácna zbierka toto. Keď ti je doma smutno, vyťahneš si toto. Vy by ste mali nejaké múzeum založiť. Kedysi v Sovietskom zväze bývala výstavka Dasti žení na Rodnavacha z Jajstva. No. Však, to by sme mali takto v Markíze vždy na deň otvorených dverí. No a v tomto stupe na záver karty Čierny Peter všetci určite poznáte. Tu sú pravidlá hry a jedno z tých pravidel hovorí: ten, kto rozdával, ponúkne VR svojich kariet hráčovi po ľavej ruke. A teraz vysvetlenie, keby náhodou ste nevedeli, ktorá je ľavá ruka. Ľavá ruka je tá, kde máš palec vpravo. A prosím vás, vyskúšajte si to, lebo teoreticky, áno, že to je dobrý Ale fór hlavne, takých... že kto nevie rozoznať pravú od ľavej, je mu jedno, kde má palec. To je tá prvá rovina. V druhej rovine vlastne človek zistí, že keď si to tak vyskúša, áno, hej, tak zistí, že má obe ruky ľavé, hej. Palec vpravo. Ale tí, čo to písali, nemali veľkú mienku o užívateľoch. Paťo, ale ja neviem, či toto máš, to som ti ako darček priniesla, že do tvojej zbierky, ja som si to vystrihla. To je tiež návod na použitie, ale je úžasný. Na lepidlo. Je to na lepidlo. Bolo to v češtine, tak takto prečítam a bolo tam napísané. Pri slepení kůže násilne neoddelujte. Pri slepení očí omývejte řasy vatovými tampony tak dlouho, dokud sa lepidlo úplne nerozpustí. Obvykle 1 až 3 dny. No, Patrik, vy sa systematicky teda venujete zhromažďovaniu týchto nezmyslov, ale bohužiaľ u nás je to tak, že človek niekedy aj nemusí vyslovene vyhľadávať tie blbosti a oni prídu za ním. Tak, Jožko, ty si máš také skúsenosti, ne? Ty si v nemocnici si napríklad ležal. Ja vám poviem taký zážitok, no tak v nemocnici som bol, to bolo úžasné, to som bol v Biskupiciach, na urológii a tam ležal vedľa mňa taký pacient, volá sa Štefan Lákatoš a lekár mu poradil, alebo niekto mu poradil, že musí piť veľa piva, že tie piesky mu výjdu a on teda pil to pivo statočne a zbieral tie fľaše pod postelou a príde ráno doktor na vizitu a hovorí mu, počujete, pán Lákatoš, no ale nepijete nejak toho piva veľa? Koľko tých fľašiek denne vypijete? On hovorí, no tak 8, pán doktor. A jakže 8, však som vám dovolil 4. No dobré, ale ten pán doktor, čo bol včera na vizite, mi też 4 dovolil. Ale politike... A ešte zo špitala mám jednu, a to už je skôr ako vtip, ale je to úžasne pekné, že mi na východe hovorili priatelia, že je to, prepáčte, ja sa ospravedlňujem všetkým svokrám, moja svokra je teda východniarka tiež. Na východe v Prešove, na intenzívke leží svokra, zomiera, a pri nej na posteli sedí dcéra a tak ju chlácholi v tých posledných ťažkých chvíľach života a vedľa s pacientmi na chodbe pozerá zať fotbal a tam fandia. A tak tá dcéra vyjde von a hovorí mu, počúvaj, ty si odroň, tak svokra ti tu zomiera, to nevieš, aspoň na chvíľu prísť ku nej a v posledných chvíľach života i niečo pekného povedať. Tak on sa taký otrávený zdvihne, príde na izbu, vyle svokre z pohára do umývadla vodu aj so zubami, naleje tam z plácačky pálenku, dá jej to a hovorí, tá co, mamo, dáme kapurkov? Ale my sme tu hovorili, že teda neradi máme vtipy a tak, ale jeden si mi ty hovoril, ty si aj dlho pôsobil ako aj diplomat v Sovietskom zväze. Nie, v Sovietskom zväze som nebol, ale občas som tam zavítal a toto je úžasná vec, ktorú mi rozprávali. To sa stalo ešte za socializmu. Vyzerá to veľmi pravdepodobne. Proste ukradli v Moskve za Sovietskeho zväzu spred baráku Ivanovi Ivanovičovi bicykel, tak išla na milíciu ohlásiť krádež, ten milicionár to všetko spíše a potom sa tak na ňo díva a hovorí, počuj, Ivan Ivanovič, ty si není normálny. Pozri sa, čo je tu na tej scéne? No tak obraz tam je. No ale kto je na tom obraze? No tak súdruh Lenin.
No ale s tým súdruhom Leninom sú tam ešte nejakí ľudia. A čo ja viem, čo sú to tam za ľudia? No Ivan Ivanovič, to sú není nejakí ľudia. To sú najbližší priatelia súdruha Lenina. A čo má ten súdruh Lenin v ruke? No čapicu. No tak to vidíš. Tak súdruh Lenin je so svojimi najbližšími priateľmi a pre istotu si drží čapicu v ruke a ty necháš bicykel tak pred barákom. Ale ešte, a to ti poviem potom s Durindom, čo sme mali taký zážitok. To už nechcem teraz. Ježiš, ja som si kabelku nechala v Oliverovej šatni. No. Vidíš? Nevidím. A súdruh Už Lenin si nevidím čapicu drží v ruke. No, priatelia, ja si myslím, že bude ešte príležitosť, že pohovoríme zase. A ešte ďalšie ukážky máme od Patrika, ale v tejto chvíli by sme prešli teda k takej našej povinnej jazde, ktorou je súťaž. Tak. Pravidlá ovládate, ak neovládate, máte smolu, lebo už musíme ísť. Ale ja si myslím, že ovládate, takže Oliver je už pri tabuli, tak už to nebudem zdržovať pravidlami. Ideme hneď k prvej otázke. Mám prezývku Rýchly šíp. Ktorá znela, koho porazili v bitke pri Waterloo? No, tak kto bude jednotka? Ideme podľa veku, takže Jožko, ty bude... Aj máš slávnejšiu dceru. Toto ďakujem. Paťa, ty si... Ja sa polepším. Teraz odtedy, ak preniklo na verejnosť, že som jej otec, tak som len následný. Áno, tak profesionálny otec. Dávam... Môže sa aj nula dať? Môže. Ja dávam nulu, to nebude vedieť nikto. Nikto? Takto ty... To, Taký ešte som nulou pesimista. nikto. Niektorí pri nule skončili, to je pravda. Ale nikto nezačal. No tak jedničku, že som optimista. Čo? Že optimista je... Jedničku dám. To je naozaj prejav typického optimizmu. No ja som chcel byť optimista a dať po tej 0 jednotku, lebo toto naozaj, keď... No ale verte snáď už ľuďom. to Ale no bude, tak- tak dvaja by to mohli zvládnuť. Uj. No áno, dvaja, jasné, že to budú... Máš pocit, že si vysoko zatiaľ, hej? Teraz vysoko veľmi, áno. Možno tá 0 bola lepšia. Priateľa, bitka pri Waterloo. Kto tam... Čo to máme? Prehral, či vyhral? Prehral. Bol porazený, no. Kto bol porazený v bitke pri Waterloo? Kto bol porazený v bitke pri Waterloo, pane? Okuláre máte? Tak iste viete. Napoleon. Prosím? Napoleon. To sa pýtate, alebo hovoríte? Hovorím. Napoleon, áno. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Koho porazili? Aj jeho porazí, aj mňa porazí, keď si dám ešte tento jeden pohár. Tak, že koho porazili pri bitke pri Waterloo. Však aj mňa porazí, keď je dopijem. Koho porazili v bitke pri Waterloo? To neviem. Partizánov? Alebo čo ja viem. Nejakých komunistov. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Toho porazili, ktorý bol karatista. Ten ho porazil dole. Ktorý to bol ten karatista? Karatista, čo bol. To sa stále učil. Jak sa to volal? Jak sa volal? Čo hráva v televízore? Čiky Chá. Ten. Čiky Chá. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Počúvajte, to bol ten krpatý voláky Napoleon, lebo čo to bolo. A tam to bolo niekde. Tam asi porazili toho Napoleona. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Pri Waterloo? To sú také ťažké otázky, to je pekelne sa sústreť. Neviem. Nehnevajte sa, nemôžem všetko vedieť, nejsem génius. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Nemcov? Alebo koho? Ty? A kto? Hitlerizmus. Takže kto koho porazil? Rusi. Koho? No Hitlerovú bandu. A bolo treba. Aj teraz by mali dať po hlave. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Koho porazili? Počkajte, Boženko, toho malého, ako sa volal? Ježiš, jak sa volal, ten malinký, ten bojovník malinký. No neviem, nepríde mi na rozum. Určite to viem, ale
Bonaparte. Koho porazili v bitke pri Waterloo? To mám také veľké adakty, nedávajte. A kto? No a kto ho porazil? No kto ho porazil a koho? To ja neviem. Lebo ja to nesledujem, ja nemám internet a také veci, že na noviny nekupujem. Nie. No tak neviem, kto to mohol byť. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Rímanov. Nie, ja viem. Počkaj, Talianov. Nie, počkaj, dneska sme mali dejepis. Egypťanov. Nie, počkaj, jak sa volali tí, čo sme sa dneska o nich učili. Kráľa Artuša. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Najväčšieho kapitána. No, ako sa volal? Fidel Castro. Fidel Castrol. No ale dvaja poznali správnu odpoveď, tak vyhráva Patrik Herman. Znalec národa. No, tak ale, Patrik, vyhrali ste, tak musíte aj vybrať. Čo bolo najvtipnejšie podľa vás? Ten posledný, myslím, aj ten 10. 10? Áno. Potles 10. Teraz si všimnite, páni, aký krásny oslý mostík použijem, aby som sa dostala od prvej k druhej otázke. Keď ten Napoleon tam prehral, tak si potom mohol sypať popol na hlavu. Však. No a to je aj ďalšia otázka, anketo. Strašný mostík, no. Pýtali sme sa, čo to znamená, ak si niekto sype popol na hlavu. No, tak znela otázka, koľky vedeli horší žiak Jozef Banáš. Keď si sype popol na hlavu, že už má plný smetiak, ne? No, koľky vedeli, ty tu nežartuj. To budem optimista. Ale nech žartuje. Budem optimista, dám 2. Optimizmus sa prejaví v dvojke u nás. No, Patrik. Keďže predpokladám, že vzorka respondentov bude približne podobná ako pri tej prvej otázke. Váš predpoklad je správny. Áno, tak Sherlock. By som tak typoval, že lebo všetko možné to bude, ale správnu odpoveď jeden povie. Jeden. No, dobre. Takže, čo to znamená, keď si niekto sype popol na hlavu? Tu na Pane zlatá. Ste si mysleli, že keď si takto bokom sadnete, že na vás nepríde. Ale v tom ste sa mýlili. Takže, čo to znamená? Že si škodí sám sebe? Sype si popol na hlavu, že sa kaja sa v podstate. No. Áno, no vidíte. No uznáva si vinu. Moja vina, moja najväčšia Vidíte? vina. Potlesk. Potlesk pre nás. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Sype si popol na hlavu, to je ako keby si kakal hovínko na hlavu. Ako je to s tým popolom teda? Prečo to ľudia robia? Že hovoria, že si sypú popol na hlavu. Čo to znamená? Čo to znamená, že si sypú popol na hlavu? Kakajú si do vlastnej misy. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Sám sebe robí zle. Ubližuje si. Ako? A prečo? Sú ľudia, ktorí chcú pomáhať a niekedy tým, že pomáhajú, sami sa dostanú na dno a potom už nikto nepomôže. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Sneží? Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Myslím sa, Kaja niečo lutuje. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Lebo je sprostý. A prečo? No, jak si môže sypať popol na hlavu? Tak niektorí to tak robia. No. Že prečo to tak? A čo to znamená? Neviem. To ešte neskúšali? No, veru, nemám jaký. Nemám jaký popol, lebo v činžaku bývam. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? To je nenormálny človek, lebo má každý svoj útok, že kde ho má dať, prosím pekne. A normálny človek čo robí?
tým popolom? Kam ho dáva? No tak je popolník všade, kade, prosím pekne, tak tam musí dávať, na miesto. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? To znamená, že si uznáva svoju vinu. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Že si sype popol na hlavu. Že by bol debil. A ja si niekedy sypem popol na hlavu. To je sprostosť, aby som si ja popol dával na hlavu. Aj vy ste si určite niekedy sypali popol na hlavu. V živote nikdy. No prečo? Ten popol na hlavu. Že by si znova išiel myť hlavu, či čo? Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Možno má vši. Za to si sype. Ešte čo mám povedať? Že aj boky? Možno má aj boky. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? To je debil. Prečo je to debil? Lebo to je debil. Popel sa sype do vody. Na hlavu si ho sype. Ale popel sa sype do vody. Alebo si ho nechá doma, v úrne. No, opäť dvaja správne odpovedali, takže tentokrát vyhráva... Čo? Však traja priznali, však keď povie, ja som debil, tak si priznávam svoju vinu, ne? Však si sype popol na hlavu, keď povie, že debil. Ale čo sa ty hádaš tak, či onak si vyhral? Jozef Banáš vyhral. A ešte sa aj háda. Ešte ťa dopletie. Hrozný človek. No a teraz, čo bolo daj? Tá jednotka nebola zlatá, deviatka. Čiže deviatka bol ten... Vši. Áno, ten bol najlepší. Deviatka. Úžasné, lebo potom si... Poďme k deviatke. Som si lámala hlavu, že akým ďalším oslým mostíkom by som prešla k tej tretej, ale vykašlem sa na to. Rovno ju poviem. Povedz, jasné. Čo budem trápiť. Čo to znamená, keď je niekto idol? Sme sa pýtali. Tak je to vyrovnané, tak kto začne? Dohodnite sa. Patrik. Patrik. Je idol, nech začne. No. Tá dvojka nám prináša šťastie, ten idol traja. Ale myslím, nemusí to byť stále tak. Traja. Traja? Traja. Jožko. Ja dám 4. Dám 4, nech sa nehodíme. Málo kedy sa začať nulou a skončiť pri 4. No, dobre. Takže 4 to vedeli. Tak čo to znamená, vážení diváci, keď je niekto idol? Čo to na slečna? Nebezpečná. Pomaličky idem, vidíte. Keď je niekto idol, znamená to, že... Je niekoho vzor? Môže byť. Môže byť. Potlesujem. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Ide o to, som už počul, že keď je nesprávne, ako má byť, tak povie, že idiot. A idol, neviem. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Idol, čo to je idol? Neviem. Krém nejaký. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Takže je zbožtený, že ho všetci obdivujeme a je nejak cenený, alebo no proste ľudia ho obdivujú. Neviem, no, teraz je príliš veľa idolov na môj vkus. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Že je idiol, prostý. Že som idiolka, prostá. No. Viete, odkiaľ, že idol je Lebo toto? povedali pár razy, že som prostá. A ja za to nemôžem. Jaký mi dal pán Bičko, ak som sa narodila, tak aj zostanem, no. Idol je čo? Prostá som. Idol znamená čo? Prostá. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Jako vzor, či ako by to nazval. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? No, to povie somar. Lebo idol je, podľa mňa ten, to je z Hollywoodu a hentak odkiaľ, ako idol je taký človek, ktorý je napríklad, jak ten Ukrajinec, ten, no, jak sa hovorá, čo majú tie vlasy, čo robím. Skrátka, idol je, ktorý akože niekto uznáva.
Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Idol? Idiot. Idiot. Prečo? Lebo sa to tak rysuje. Ako? Ako sa to rysuje? A idiot pripíše, tak sa to rysuje. Akože sa to rysuje? Čo to znamená, že sa to rysuje? To znamená tak. To tak znamená. Idol rovná sa idiot? No. Ako na toto prišli? Dobre, lebo rozmýšľam. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? To znamená, že to je pre niekoho obľúbená taká osobnosť, alebo taká osoba vlastne, podľa ktorej sa správa, alebo podľa ktorej prispôsobuje svoj život, ktorý vlastne sa snaží napodobiť tej osobe. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Idol? Tak som mňa je idol, však Hviezda Mochoviec. Alebo z Pupáka. Ty si náš idol. Väčšieho žrada tu nenájdeme ako... No tak, vidíte, ja som sa tu Jožkovi posmial, keď dal 4 a presne 4 to vedeli, takže vyhráva Jozef Banáš, lebo veril ľuďom. Tak. No a teraz aj Jožko musíš aj vybrať, čo bolo no, tak také... ten posledný bol Posledný, hej? Väčšieho ožrana tu nemá. Potles k 10. Aj keď ani 4 nebola zlá. 4 bola dobrá, áno, to je tá prostá, jak sa No tak ja neviem, či vy vydržíte toľko pracovať, ja už nie, ja už si musím sadnúť po 3. ankete, ja som taký unavený. Chudáčisko teda. Čo by ti taký drevorúbač nejaký povedal, čo od rána do večera seká v lese drevo, ty? A ja to zase využijem, ja tu nebudem len tak akože pospávať. Ja sa opýtam tu na Jožka, niečo o tej Adelke zase. Čo ty máš stále s tou Adelou pre... Nie, tak je to zaujímavá téma, nie? By ma ešte nejaké veci, Jožko, zaujímali. Napríklad, že či je dobre byť otcom takejto slávnej... Ale tak musím priznať, že niekedy to má celkom taký pekný zmysel. To napríklad sme išli s Adelou nedávno u nás pri botanickej záhrade v Karlovej si sedela za volantom a tam je prechod prechodcov. A tam skoro nikdy chodci nechodia, ale je tam svetelná táto signalizácia. A tam policajti veľmi často chytajú. Adela ide, oranžová, prefrngla, samozrejme policajti. Papiere, slečna Banášová, no, tak toto len tak nebude také jednoduché. Viete, čo ste spravili? Adela sa tak pozerá a on hovorí, ten policajt, no nezastavili ste na červenú. Teraz Adela taká prekvapená, premýšľa, hovorí mu, prosím vás pekne, nemohla by som túto moju chybu nejako napraviť? Teraz ten policajt sa tak začal usmievať a hovorí, že a čo, že ako? No tuto hneď ďalej ďalšia križovatka, tam by som zastala na zelen. A ten policajt, a prišiel aj ten druhý a začali sa na tom zabávať a ten policajt hovorí, bože môj, čo s vami blondinami? A Adela hovorí, no to, čo s vami policajta. Tak je dal papiere, dali papier a išla preč. Ale ona občas hodí taký naozaj, to sú reálne veci, mi hovorí, minule prišla z toho natáčania tejto československej Superstar, občas nám rozpráva, čo je v zákulisí a hovorí, že išli sme s tým Leom Marešom po generálke dozadu, do zákulisia a naraz tam vidíme, sedí tam nejaký chlapík a mal takto zalepené proste jedno oko. A ja ho tak zbadám a hovorím mu, vy pozeráte len slovenskú časť Superstar. A ja aj hovorím, však to povedz na obrazovku, to neosprávať. Ale či ti tak aj pomohla, že povedzme v nejakej ťažkej situácii, keď na teba útočili ako politika, povedzme. To ma napadlo, keď povedali, že ten malý z toho Waterloo, to vám musím zahrať, lebo to je geniálna príhoda, ale toto sa skutočne stalo a hlavní hrdinovia sú Adela Banášová a Mikuláš Dzurinda. To sme v roku 2004... Nová komická dvojica, hej? V roku 2004 v lete hovorí Mikuláš Dzurinda, že počúvaj, že my máme také modré leto a chodíme bicyklovať, že poď si so mnou zabicyklovať, tak keď predseda povie, že poď bicyklovať, tak nemôžete povedať, že nie, tak som zrušil program a išli sme niekde na Záhorie.
A bicykloval Dzurinda, ja ako poslanec a potom už len nejakí takí mládežníci a jeho bodyguardi. A prišli sme, to robíte 5 dedín za jeden deň, prišli sme na Záhorí, už neviem, ktorá dedinka to bola. A tam sme prišli na ten plac pred obecným úradom a strašne veľa Romákov tam bola. A predseda obecného úradu, teda starosta už čakal Dzurindu, si ho tak odchytili a ja som tam, môžem to zahrať? Áno, ja som tam tak musí. ostal stáť na tom placi a tí Romáci ma obklopili a ja s tým bicyklom, také tenké nohy mi z tých trenírek trčali a jeden taký veľký Romák došiel a strašne mi kýval tým bicyklom. A vedľa neho taká matka pluku, taká druhá Rómka stála a hovorí mi, očúvajte, Pálko, držte si porad do tej bicykle, lebo všade je velice moc to najedúvaný. A on sa ma pýta, ty si došiel len s tým malým krpatým prezidentem? A ja mu hovorím, to není prezident, to je predseda vlády. To je jedno, ide za ním a takomu trestne, že mu hlava odlece. A ja hovorím, čo si taký najedovaný? No tu sa nedá žiť, tu nič nemáme. Voda tu není, plyn tu není, elektrika tu není, nič tu nemáme. A ja sa tak kúkam na to Šani a hovorím, no počuj, ja by som na tvojom mieste nebol taký hrdina, lebo pozri sa na tých holohlavých, čo sú tam s premiérom, to sú jeho bodyguardi a vieš, oni sú tvrdí chlapici. A teraz ten Šani sa tak kúka na mňa a hovorí, a ty máš bodyguardov? A ja hovorím, tak ja nemám. Tak treskne tebe jedno. A už ide ku mne. A ide ku mne a naraz tá matka Pulko hovorí, Šadi, de blázni, víš, ktorý je tento? To je ten otec Adely Badášovej. A teraz tá Šadi sa tak pozrie a hovorí, tej z televízie? Ja hovorím, tej. A on hovorí, a dobrá je. A ja mu hovorím, a jak vieš, že je dobrá? No jak sa kúkame, to je superstar, ne? A ja mu hovorím, no jak kúkaš ten superstar, keď hovorí, že nemáš elektriku? A to sa fakt stalo. A teraz ten Šáni, to je pointa, sa tak hrdo postavil a povedal úžasnú vetu. Ale volakery majú. Ak sa nenápadne môžem pripojiť. Počkaj, ale ako... Máš niečo o Adele? Lebo tu je už len o Adele. O Adele práve nemám. Ale že si to ty, Paťo, tak povedz aj. Ale mám Môže krásne... byť výnimočne niečo aj mimo Adely, no. S Evkou Černou mám. Vynikajúcou priateľkou, bývalou kolegyňou a tak. Vieš, ako ťa ona volala, keď už si ju spomenul? No. Ja som ju raz mala v relácii Ružové okuliare za starých čias a ona ťa nejako spomenula a povedala, že bol tam so mnou aj ten môj cecok. To sa ujalo potom. Aj ťa tak, hej? Áno, to sa ujalo, že sme dva cecoky, cicíky. Lebo aj bulvár si nás tak podával, lebo oni že tak skracujú v tom bulvári a napísali Patrik Herman a Eva Černá spolu chodia. Aha. No ale nenapísali, že spolu do práce. Hej, napríklad. Mali sme jeden krásny zážitok, taký krásny policajný. My sme sa s Evou Černou raz vracali z jednej charitatívnej akcie z Trenčína a my sme vždy také rušné auto, my sa stále rozprávame, diskutujeme, hej, zabávame sa a zrazu nás zastavili policajti. A my takí previnili, preboha, čo sme spravili? Ani sme si neboli vedomi, že by niečoho sme sa dopustili, ale tak nebudeme riskovať. Tak v momente, ako sme vystúpili z auta, vonku policajti, a Eva je šarmantná v tom, že ona vie, s ňou sa netreba na ničom dohadovať. Ona jednoducho, tie ústa jej idú, jednoducho, tak sme začali jednoducho sa tam hádať pred tými policajtami. Eva začala na mňa, počúvaj. Vidíš, to je kvôli tebe. Určite sme prekročili rýchlosť, hej? Lebo na jednej pumpe si potrebuješ niečo kúpiť na vypitie. Na druhej pumpe musíš cikať. Na tretej pumpe potrebuješ niečo na jedenie, na štvrtej potrebuješ... Reku, Evka, ale zase ty povieš, že ideš na niekoľko sekúnd, ideš si prepudrovať nos na toaletu a si tam 3/4 hodiny. Reku, to už by iné stihli aj plastickú operáciu. A tí policajti len pozerali na ňu, na mňa a už takých 10 minút, dobre divadelné predstavenie mali zdarma, tak ako už, možno sme sa ničoho nedopustili, potom teda vrátili doklady, teda my takí šťastní, že teda dobre, nejako sme to uhrali, tak chceli sme im dať nejaký darček, tak sme mali v aute ešte posledné markizácké pexeso, tak sme dali policajtom to markizácké pexeso. A ja som bol veľmi šťastný, že už sa to končilo, pretože Eva je veľmi prostoreká a niekedy povie veci, ktoré nevždy musia pochopiť na tej druhej strane. A bol som celkom rád, že sme pri tých hádkach ešte nezapojili do toho policajtov, že sme ich nejako neurazili. A už nastupujeme teda do auta, odchádzame. Eva už mala jednu nohu v tom aute, zrazu tú nohu vyťahne, otočí sa na policajtov a zakričí na nich. Chlapci, prosím vás,
Keď v tom Pexese nájdete 2 rovnaké obrázky, neposielajte to do rubriky Lebo medveď. To tak má byť. To vám pomohla. Eva, odpusť. Pred takými, to už asi 10, možno aj viac rokmi, keď sme niekam chceli ísť a potrebovala peniaze, tak vždy sme museli ísť do banky. Vždy musela ísť si prehotovosť do banky. Cez dvere normálne. Normálne, cez dvere donútra, za prepážku, vypýtať si tie peniaze v hotovosti. Eva, reku, prosím ťa, ty ako čo, bankokarty nemáš? Že mám. Reku, Eva, čo nepoužívaš tú bankokartu? A ona ale potom sa mi naveľa priznala, že teda nevie používať bankokartu. Nie je problém, poď, ukážem ti to. Prišli sme k bankomatu, zobral som kartu, áno, pekne, názorne, vložili sme kartu do bankomatu. Ona bola blondinka, hej? A je. Dobre. Pýtal som sa jej. Čo ty? No nič. Eva, daj PIN. PIN čo? Evi, prosím ťa, to je určite nejaké také štvorčíslie, pozri sa do toho svojho debelníčka, máš tam veľmi veľa tých poznámok, tam bude také štvorčíslie, to tam patrí, hej, to určite si niekam napísala. Hľadala v tom notese, našla nakoniec 0831. A už som šípil, lebo ona je pôvodom Trenčanka, a už som šípil, že to bude asi telefonická predvoľba Trenčína, teda 0831. I bola telefonická predvoľba Trenčína. No nič, tak sme išli dovnútra do banky, poprosili sme toho pána, že teda či by nám nejako nemohol s tou kartou pomôcť. Veľmi ochotný, vrátil sa asi po 10 minútach s takým vyškereným úsmevom. Povedal, pani Černá, pán Herman, viete, ale tá vaša karta je už 8 rokov neplatná. Čo ona teraz robí, Eva? Eva Černá? Bankovú ombudsmanku tu. No, tak to... Ona robí bankovú ombudsmanku, tak to si dobre vybrali. To naozaj... Konečne človek na správnom mieste. Ale... No, Paťo, my sme slúbili, že sa ešte vrátime k tým tvojim. Ešte máš dačo? Ale mám. Jaj, tak to sa teším. Malú zbierku som si priniesol. Áno, klasifikačný záznam pre 2. stupeň základných škôl, distribuovaný v 100 000 kusov na všetky školy na Slovensku, kde sa, prosím, v klasifikačnom hárku hudobná výchova delí na aritmetiku, algebru a geometriu. No. To asi je nejaká helma toto. Ale pôvodný je zase ten nápis, tá etiketa, ten nočníček. Áno, klasický, predpokladám, že pre deti, hej, a pre kojencov. Ja tiež používam, ale... Toto je ale špeciálna edícia nejaká, lebo je to nočník pre matku. No vidíš. A pre otca není? Zase sme diskriminovaní. Chlapi nemajú nič. A toto, čo to je? To je kačička, že áno? Áno. Milá. Je všeobecne známe, že kačička má koľko nôh? 2. Lekárska správa, ktorú vydali v istej nemenovanej nemocnici na východnom Slovensku pre 10-ročného chlapčeka a v sociálnej anamnéze tohto 10-ročného chlapčeka sa píše: fajčí denne, káva 2-krát, pivo denne. Pracuje ako drevorúbač, žije s manželkou. Mládež sa nezdá. Istý starosta napísal svoje stanovisko k žiadosti o povolenie diskotéky, tak pán starosta diskotéku naozaj povolil, opečiatkoval to, ale s týmito podmienkami. Ticho, žiadne reči, poriadok. To by bola veľmi navštevovaná taká diskotéka. Na diskotéke ani slovo. Istý súd predvolal ako svedka nášho diváka a v poznámkach napísal: ak ste nezamestnaní,
Oznámte svojmu zamestnávateľovi, že ste predvolaní. Je tu rozhodnutie okresného úradu, takisto v istom nemenovanom meste, rozhodnutie, ktoré sa týka jedného občana s ťažkým zdravotným postihnutím. Stanovujú mu tu podmienky jeho práce a je tu napísané: pracovník bude pracovať 15 dní v týždni, 10 hodín denne. Zdravotný handicap, teda 15 dní v týždni. Asi má čas. Chudáčisko, no. Tak... A ešte možno na záver niečo také milé a veselé. Takisto je to z rodiny inzerátov. Predám ošípané, hmotnosť 20 až 200 kg, možnosť aj na súčiastky. Tiež máš do zbierky? Áno, lebo ako zaujímavé, že mi občas takéto niečo pošlú aj mailom, ale toto je fakt úžasné. To je nápis na nejakej ustanovizni a znie takto. Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Banskej Štiavnici vysunuté pracovisko detašovaného pracoviska v Žiari nad Hronom so sídlom v Kremnici. Teraz zistí, kde to je. A ja som stál. pri tej tabuli. Mali sme to takisto v rubrike. Ešte raz to prečítali. Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Banskej Štiavnici vysunuté pracovisko detašovaného pracoviska v Žiari nad Hronom so sídlom v Kremnici. Už ti je to jasné teraz. Teraz už je. Ja som počul úžasný for, len krátko. Keď boli olympijské hry v Sydney, tak krátko na to boli paraolympijské. Ja som išiel v aute a správy na Rock FM rádiu hlásili, že lietadlo so slovenskou paraolympijskou výpravou šťastne pristalo v Sydney. Všetci sú zdraví. Čierny humor. Ale neviem, mám na to Ľuba Feldeka bomznúť, no tak je to môj kamarát. Lebo už zabudáme, viete. Kamarát, nekamarát z jablka ven. Stala sa mi taká milá príhoda s Ľubkom Feldekom, ktorý je veľmi milý a úžasný, vtipný človek. Raz mi volá koncom jesene v Lani, sme práve betonovali okolo baráku, nejak v pondelok mi Ľubo volá, hovorí, počúvaj, v Častej tu pri Modre, tam majú také ochotnícke divadlo na kolene a tam hrajú premiérujú moju hru Jánošik podľa Vivaldiho. Nezobereš ma autom, nemá sa tam ako dostať, Ľubenko, jasne, s tebou pôjdeme. V sobotu o 5:00 som pri Uršulinkách, kde bývaš, naložím ťa, pekne ideme do Častej, dáme si taký fajnový večer. Ja som betonoval s tými kamarátmi, úplne mi to z hlavy vyšumelo. V sobotu o 6:00, zašpinený od toho cementu, naraz prichádza žena aj s mobilom, hovorí, počkaj, voláte Ľubo Feldeka, nejaký nervózny. A hovorí, Ježišmária, ja som na to úplne zabol, tak hovorí, Ľubenko, prisahám ti, za 15 minút som pri Uršulinkách, stihneme to. O 7:00 sme v Častej. Tak som prišiel, letím ako blázon. A stále som sa mu ospravedlnil, Ľubo, tak ma to mrzí, ale neboj sa, stihneme. To bol stále taký zakabonený a namosúrený, tak hľadel pred seba. Ja už som nevedel, čo mu mám povedať. A on celý čas mlčal, až pezinku majstro prehovoril a hovorí, ale veď už sa toľko neospravedlňuje. Ja som sa zmilil, tá premiéra bola včera. No, takže teraz už môžeme ísť spokojne súťažiť. Dobre padlo, nie? Ste nechceli odpočívať, ak to dobre padlo. Sme si odpočinuli, zasmiali sme sa. Aj ty si odpočinul, tak už sa postav. Takže ja idem rýchlo čítať. No stav ešte povedz. No tak vyhráva, Jožko Banáš vyhráva 2:1. No ale to ešte nič neznamená. No ešte to nie je stratené. Takže Paťo, prosím ťa, sústreď sa. 4. anketová otázka znela. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? 2. Ja som bol z matematiky vždy slabý. No. Tak dám 1. 1? Po 4 1? 1. No dobre, možno budeš mať pravdu, čo ja viem. Tak, priatelia, tu na slečná alebo pani tu v okuliároch? Pani. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? No, som si celkom istá, že tu v hľadisku nie.
No, možno aj. No, okolo mňa nie. Momentálne asi nie, no, ale teoreticky sa to stáva. V detských jasliach, v materskej škôlke. Čiže by to mal byť človek, ktorý nie je starší ako... Ako 8 rokov. Aj Od pár roku mesiacov. 2001. Áno. Super, potlesk veľký pre vás. Kde by si mohol vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? Kde by sa mohol vidieť? Čo ja viem? Nebi. Práve až tam. Tak to sa nedožijem, ja určite. Ne, lebo by som musel mať vyše 1000 rokov. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? No jedine 12. Teda 2000 ročí. Na toho z 3. tisícročia, ktorý sa narodil v 3. Sa ešte nenarodí. Teraz máme ktoré tisícročie? 2000. 2000 tisícročia? Počkajte, 1000 ročie máme. Ktoré? Takže ešte musíme čakať. 1000 ročie máme. Ale ktoré? No pred Kristom. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? Múzeu. V 3. tisícročí, kde ho budem vidieť na onom svete. Teraz máme... V ktorom tisícročí žijeme? No v 2009. No to je čo, ten 2009? To je tisícročie. A v 3. 2009 je čo? Aha, storočie, dobre to hovoríte. V ktorom tisícročí 3000 rokov? Aha, takže to je o 10 rokov, je 3000 rokov. Nie, 1900, ale by sme pomotali celkom. Tak teraz je 2009 a keď bude 3000, tak to bude pred 91 rokmi, bude 3000 rokov, nie? Tak, v ktorom tisícročí, nie? A v ktorom tom roku, no tak ja už ho nebudem vidieť, lebo už ja budem na onom svete, takže toho človeka nestretnem. Dobre som to vysvetlila? No ďalej, čo máte ešte? Jakú otázku ešte? Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? Viete čo, ja by sa chcel narodiť v 3. tisícročí. Chcel by som žiť a už som sa zostarel. Chcel by som byť mladý ako vy. Tak kde môžeme vidieť takého človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? No až v tom, kde môžeme, no už teraz je 3. tisícročie, no tak už teraz tých mladých ľudí stretať, čo sa narodili. Neviem, v nemocniciach? Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? V 3. tisícročí? No ešte len máme 21. storočie, takže... Tisícročí máme ktoré? No ktoré? Rok 2009. To je rok. A tisícročie je to ktoré? No druhé. Tak to nemôže byť tretie ešte. A to viete odkiaľ teda toto všetko? Akože odkiaľ to viem? Prečo? Čo ste zvedáva? Nie som taký hlupý, ako sú tí druhí. Predpokladám. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? Na vás sa dívam. A vy ste staršia, to znamená, že takého, čo má menej ako 9 rokov, taký sa narodil v 3. tisícročí. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? UFO. Není UFO, dobre. Takže len tam? Lebo ja som UFO, no nevadí. Nikde, lebo druhé tisícročie je teraz. A to viete odkiaľ? Servus. To je, už keď by to volá, kto nevedel, tak je smutná vec. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? Už nikde. Jak ho mám zažiť? 100 rokov ešte zažiť. Čo ja som, one? Korytnačka. Dvaja poznali správnu odpoveď, takže vyhráva Patrik Herman. Je to vyrovnané.
No, Patrik, ale musíte aj vybrať, čo bolo najvtipnejšie. Tam tá štvorka bola... Tá ťažká matematika, že? Áno. Áno, myslím, že aj to posledné rozmýšľam. A tá štvorka, podľa mňa. Tá ťažká matematika prišla, neviem ani k akému výsledku, ale štvorka. Že nám to pekne vysvetlila. Pekne vysvetlila. Áno, potlesk štvorke. Ale to sa mi páči, lebo ja mám rada, keď je napätie, a teraz je napätie, lebo je vyrovnané, páni. Takže táto posledná anketová otázka rozhodne, kto z vás to bude mať lepšiu známku na vysvedčení zo znalosti slovenského národa. Je to taká moja obľúbená otázka, keď chceme, aby nám dopovedali nejaké príslovie naši rodáci, a tento raz sme chceli, aby dopovedali príslovie, kde sa dvaja bijú, tretí... Čo? No, tak kto začne teraz? Strihnite si, alebo čo? Tretí jamu kope. No, tak kto začne? No, tak aby mi nenadávali, že som pesimista, tak dám 3. Optimizmus tvoj sa v trojke prejavil. Paťo. Tej štvorky sa bojím, to už je moc prehnaný optimizmus, takže mi nezostáva možno tak 2. Tá dvojka bola pre mňa doteraz šťastná, tak uvidíme, či bude aj do tretice. Takže, príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí, milostivá pani. Čo? Kde sa dvaja bijú? Tretí. Víťazí, áno. Také to je jednoduché. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí čo robí? Pije. doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? A prečo by sa mali byť? Možno, že sa majú radi a bijú sa len tak, pretože sa majú radi. Už ste také videli? Áno. Majú sa radi na Slobodárke napríklad. Ľudia, sú to Romovia, majú sa radi, majú kopu detí a preto sa bijú. A tretí sa im smeje. Aj 4, aj 5 sa im smejú. Doplň príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí? Tretí uteká. No proto. A hneď ho dva bijú, tretí uteče. A mne nedostal ten tretí, no. Doplň príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí čo robí? Víťazí. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí? Tretieho netreba. Čiže to je. Že akože teraz dvaja bijú a tretí čo robí? Ide tam a povie, že aby nebili. Nie? A prečo to urobí? Aby nemuseli ísť na policajty, čo ja viem. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí čo robí? Tretí uteče. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí? Víťazí. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí čo robí? Tretí robí rozhodcu. Tým dvom sa bijú? Áno. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú? Tretí? Kradne. Jaj, Bože. Ale dvaja správne odpovedali, takže vyhráva Patrik Herman. Na poslednú chvíľu vyťahol pikujúce lietadlo. No ale teraz vám nezávidím, Patrik, keď musíte z tohto vybrať, lebo tu bolo niekoľko dobrých. Prvý, tretí, 10. Čo? Ten tretí, že uteká, to bolo veľmi dobré. Mne sa tak páčil aj ten výraz. Aj to, že kradne. Ten posledný, myslím, aj ten 10. 10? Áno. Potles 10. Takto poďme pekne zrátať. Jožko má náš 1, 2 správne tipy a Patrik Herman 1, 2, 3 správne tipy. Takže absolútny víťaz. No. Takže podľa nášho klasifikačného poriadku je to, pán Banáš, za 2 správne odpovede 3. Ja už ale to je dobre. Končím s optimizmom. To je dobre. A Paťo, za 3 správne odpovede máš u nás 2. Áno. My vám to samozrejme odovzdáme aj v písomnej podobe na záver, ale teraz sa poďme venovať nášmu finále. To znamená, že si zrekapitulujeme tých 5 najlepších výrokov, ktoré vy ste
vybrali. Dobre? A potom prítomní diváci vyberú tú najväčšiu halu z celej relácie. Takže do úplného finále sa dostalo týchto 5 výrokov. Prvý finalista. Koho porazili v bitke pri Waterloo? Najväčšieho kapitána. No, ako sa volal? Fidel Castro. Druhý finalista. Čo to znamená, ak niekto povie, že si sype popol na hlavu? Možno má vši. Za to si sype. Ešte čo mám povedať? Že aj boky? Možno má aj boky. Tretí finalista. Čo to znamená, keď je z niekoho idol? Idol? Tak so mňa je idol, však Hviezda Mochoviec. Alebo z Pupáka. Ty si náš idol. Väčšieho žra na to nenájdeme ako... Štvrtý finalista. Kde by ste mohli vidieť človeka, ktorý sa narodil v 3. tisícročí? V 3. tisícročí, kde ho budem vidieť na onom svete. Teraz máme... V ktorom tisícročí žijeme? No v 2009. No to je čo, ten 2009? To je tisícročie. A v 3. 2009 je čo? Aha, storočie, dobre to hovoríte. V ktorom tisícročí? 3000 rokov? Aha, takže to je o 10 rokov, je 3000 rokov. Nie, 1900. Ale by sme pomotali celkom. Tak teraz je 2009 a keď bude 3000, tak to bude pred 91 rokmi, bude 3000 rokov, nie? Tak, v ktorom tisícročí, nie? A v ktorom tom roku, no tak ja už ho nebudem vidieť, lebo už ja budem na onom svete, takže toho človeka nestretnem. Dobre som to vysvetlila? No. Piatý finalista. Doplňte príslovie. Kde sa dvaja bijú, tretí? Kradne. Okamžite. Jasné, stručné, zrozumiteľné. No tak priatelia, videli ste 5 výrokov, ktoré teraz bojujú o hrdý titul najväčšia halu z relácie a vy rozhodnete o tom, že ktorý z nich sa ním naozaj stane a teda ten pán alebo tá pani, čo to vyslovili, získajú 111 eur. Tak, začneme. Cítite sa dostatočne kompetentná, aby ste... Posledný však kradne, lebo to by som povedala ja, keby sme to pýtali. Ale nerobili by ste to, len povedali, dobre? Takže máme jednu 5. Tu na sympatická blondínečka hovorí čo? Jednotka. Takže máme 5, jednotku. Pane, tak seriózne vyzeráte. Čo vyberiete? Som zvedavý. Mne sa páčila tá 3. Trojka. Takže máme jednotku, 3, 5. Trojka je ten idol? Áno, idol. No, takže vy ste spolu? Takže za vami nejdem. Aj vy ste spolu? Vy nie ste spolu. Dobre, ale aby to nebolo, že rodinné klany tu budú rozhodovať. To máme dosť inde. No. Mne sa najviac páčilo to posledné. Kde sa dvaja bijú, tretí kradne. Takže máme 2 5 tu na slečna. Môžete aj rozhodnúť, ale uvidíme. Hovorte, čo si naozaj myslíte. Tu je sloboda. Mne tá 4. Prosím? 4. Dobre, toto je tá sloboda v praxi. Je to fajn, len to dlho trvá. No tak za kým ešte idem tu na... Vy ste spolu? Vy ste spolu. Vy ste tu s niekým? Sama, dobre, tak vy ste sama, vy môžete rozhodnúť suverénne. 5. 5 vyhráva. No, takže Peťka zvíťazila, my víťazovi samozrejme srdečne blahoželáme. Ja predpokladám, že tento potlesk mu pomastil trošku jeho ego a my mu pomastíme trošku teda aj jeho vrecko, pretože mu posielame našich tradičných 111 eur. Ale len v tom prípade, vážení pane, že si pre ne prídete na adresu, ktorú v tejto chvíli vidíte na spodnej časti svojej televíznej obrazovky alebo kamarátovej, alebo kde ste. Dobre? Prosím vás len na túto adresu. Srdečne blahoželáme ešte raz. Vysvedčenia.
gratulácií sa predpokladám pridávate aj vy, vážení televízni diváci. Určite aj vy sa pridávate, vážení prítomní diváci. A verím, že sa pridávajú ku gratulácii aj naši dnešní hostia, ktorými boli dvaja otcovia, otec Adely Banášovej, Jožko Banáš a otec Lampárne, Patrik Herman. Ale chcem niečo povedať. Ja by som ešte chcela odovzdať tie vysvedčenia a pán Banáš, ako, nech sa páči, akože 3 je dobre, ale Paťo, teším sa, že si ty vyhral dnes, lebo máš teda lepšiu známku, ale ty máš v tento deň aj také polookrúhle narodeniny. Tak o to viac sa teším, že si dnes práve vyhral a blahoželám ti k vysvedčeniu aj k narodeninám. Ďakujem. Blahoželám aj ja v tom prípade dvojnásobne.